10. októbra sa v priestoroch Holíckeho zámku zišli účastníci medzinárodného seminára o reštaurovaní. Po prehliadke tejto národnej kultúrnej pamiatky a jej okolia pokračoval program prednáškami v Kultúrno-osvetovom centre. Je to už 17. medzinárodný seminár, ktorý sa koná prakticky v každoročných intervaloch. Tento rok sme sa rozhodli, že sa budeme snažiť prezentovať v čo najväčšej miere región Záhorie a práve preto sme sa rozhodli tento seminár absolvovať v mestách Skalici a v Holíči. Máme pozvaných aj odborníkov teda z Českej republiky, ktorí tiež pripravili veľmi zaujímavé príspevky, ktoré sú tiež spojené aj teda s touto našou lokalitou, povedzme s tou Južnou Moravou. 50 odborníkov z oblasti reštaurátorskej činnosti privítal v mene hostiteľského mesta primátor Zdenko Čambal. V príhovore oboznámil prítomných s históriou Holíckeho zámku i s doteraz uskutočnenými aktivitami mesta na jeho postupnú obnovu. Na túto tému nadviazal úvodný príspevok programu seminára nazvaný Archívno-historický výskum dejín hradu Holíč v období 16. a 17. storočia. Bližšie o záchrane kožených tapiet z čínskej sály Holíckeho zámku porozprával významný slovenský reštaurátor Ivan Galamboš. Jeho zásluhou sa doteraz podarilo zreštaurovať 3 z 12 tapiet. Už som sa pustil do ďalších dvoch a prísľub z magistrátu je, že mám urobiť projekt na pokračujúce ďalšiu etapu a tam už začínajú tie veľké. Takže to už začne byť iný oriešok a podstatne ťažší, lebo tá manipulácia s takými, ktoré majú v tomto prípade, povedzme, prvá bude mať zhruba 3x3,5, skoro 4 metre. To je už priestor, kde už sa nedá celkom dočiahnuť z jedného miesta na ten druhý. No a až sa dostanem k tým 6-metrovým, tak to si myslím, že už nie je pre jedného človeka a že tam budem musieť mať asistentov, ktorí mi pomôžu pri tej manipulácii a obracaní. Teoreticky v priebehu nejakých 2 rokov, keby sa na tom intenzívne robilo, tak by sa to dalo snáď aj splniť. Záchrana tapiet z čínskej sály začala v roku 1998. Po ich zvesení boli okamžite zabezpečené proti ďalšiemu poškodeniu. Navinuté na konzervačných valcoch a prikryté priedušnými obalmi sú uložené v depozitári v jednom z objektov v meste Holíč. Doteraz som robil len tie úzke pásy, ktoré sú povedzme meter krát 3,65. Tam bohužiaľ som bol tlačený vždy do minimalistických cien a keďže som Holíčan, tak som to robil tak nejako zo srdca a nebral som to, že chcem z toho nejakým spôsobom ryžovať a mať. No u tých väčších tapiet to bude naozaj také, že ešte nikto ani nevie, ako sa to všetko bude diať. Zreštaurovanú tapetu číslo 5 predstavil Ivan Galamboš pred 2 rokmi na autorskej výstave v Holíči. Spolu s ním verme, že aj niekoľko ďalších zreštaurovaných tapiet už čoskoro uzrie svetlo sveta a tieto skvosty s mimoriadnou hodnotou bude môcť obdivovať i široká verejnosť. Dúfajme, že keď ukončím tieto ďalšie dve, ktoré začínam teraz robiť, že už to bude kolekcia 5 tapiet a to je už celkom slušný záber, kde sa to dá verejnosti predstaviť ako samostatná záležitosť. Určite sa to dá doplniť rôznymi artefaktami, ktoré budú hovoriť o tom, ako sa bude reštaurovať kaštieľ. Takže viem si predstaviť takúto výstavu, že by sa spravila, hoci aj v týchto priestoroch.